Takže priatelia, čaute. Som úžasný kombajnista. V zelenom ousti sa mi podarilo už druhýkrát zapchať kombajn. Za 3 dni. Ale povedzme si rovno, ukážem vám. Pozrite sa. Ten ovoz, aký je zelený. Hej. A je takto všelijak povaľaný. Kristakrážom. A neberem mi ho rovnomerne. Tu je už dosť suchší. Prvý deň, keď som mlátil, to bol čistý hnoj. A neberem mi ho rovnomerne do kombajnu. Až neberem mi ho rovnomerne do kombajnu. Z jedného mi chytí stôl takú gúču. Hej. Skala. Dzik. Zabubnuje. A máme ho party postarané. Toľko som už naťahal. Ešte musím použiť fajrontový kľúč, ako sa hovorí. Ešte musím pretočiť. Takýto kľúč veľký je na to, aby som uvoľnil zapchatý bubon a ten sa montuje, dám to na koleso mláťatého bubna. Máte závit, ja sa nasadí a ja to musím ťahať hore. A ako tú tyčku, ten kľúč ťahám hore, vlastne robím spätný chod mláťacému bubnu a vráti mi to materiál naspäť. Tak to nejak to vyzerá. Teraz povolilo. Á, Bohu, kôž sa dá otvoriť. Už to ide von. Malo by to bolo vidno. No. A toto môžem vyťahovať rukou. Vidíte? To je zelenina. A takéto dlhé steblo mi stiahne do bubna, popod kôž sa omotá a zabije bubon. Toto je tá najlepšia robota na kombajne. Takéto čistenie. Tento krách máte v očiach. Ale už to uvoľnilo. Vidíte, je tu kvalitné množstvo. Takže hneď od začiatku rozcvička. Zrobil som asi pol hektára. Masaker. Rameno ľavé mám hotové. Toho vonku 200 stupňov. Hlava sa mi točí. Zle mi je. Dnešok bude ťažký. A takto to vyťahujete spod bubna. Pozrite, aká tam je dlhá slama. Ale toto ešte celkom dobre ide. Pred 2 dňami som tak zabil, že som musel spustiť kož na šrubách
A tak to až šlo. A dúfam, že mi nepreskočil ešte reťaz, lebo začal tak divne. Začal divné zvuky vydávať. Šikmý dopravník. Veľmi ťažko sa to ťahá spod toho. Musíme to poriadne vyčistiť, aby znova nezobralo ten materiál pod bubon a nenabilo popod neho, lebo inak zase môžem čistiť. Takže poriadne, koľko sa dá vyťahať von. A keď vyťahám dostatok vonku, a potom môžem skúsiť spustiť mláťačku. Môže byť kopka. Môže byť. Krásny prach môj milovaný. Ousený. Tu dúfam, že nenabilo pod reťaz a neskočil mi, lebo problém. Ale už asi pojem vyskúšať. Spustiť. Aj toto obnáša prácu kombajnera. Rameno mám v piči. Kľúč, zatiaľ dáme tu. Tu. Skúsime to spustiť. Rozbehlo sa. Rozbehlo sa. Fú. Až sa to rozbehlo. No teraz skúsime stôl. Neskáče reťaz zatiaľ. Takže fajrontovik už odložíme a môžeme prakticky ďalej robiť. Neviem, urobil som 3 pasy a v pohode a masaker, toto je taká makačka, to vám povie každý jeden kombajnista, že toto keď je vonku ešte 30 stupňov, žiadna sranda. Som vypol reverse. Vypol som reverse. A kúkaj tam. Stôl mi nechce zapnúť. Dobre, nebiješ, nek. Môžeme ich zlátiť. Fajrontový. Dobre, nie? Jak ide ten... To sú ešte malé točky. V žiadnom prípade. Toto je vlastne kameňák, tam sa zbierajú kamene. A ideme vlátiť fajrontový. Dožvalo.
zase nie je ten stôl. No. Doma ukazuje na žlto. Sme spatkali nejakú hlinu. Paráda. Takto sa to úžasne mláti. Tak dolu. Toto trochu poľahané vám takú šarapatu zrobí. Musím ísť pomaličky. Spomalíme, lebo keď zapnem stôl, tak furt šíbe tomu motáku. A takto to divne tam mele, je to zelené. A toto robí problém. Čo je doma taký zasratý? Nebol doteraz červený dohľad.